Čau, dneska sa teda dnešné video, dneska si zahráme Blox Fruit na novom účte. Takže, ja už viem, jak sa táto hra hrá. Hral som to na hlavnom účte. Z toho som nerobil video, ale bude fajnet. A teraz si ideme. Dobre, to začalo jedno. OK. Level quest. Ne. OK. Kámo, táto energia sa strašne rýchlo spotrebuje. Takže mi kamaráti pomáhali. Grind. To je 100krát ťažšie. Keď je to... Teraz... Musím to nagraniť na level 50. Normálne, že spínal ten fruit na starom, ale ho používal tuto. Je to bude také. Čiže ja to pekne nagrádím. Môžem sa pre light alebo magma. Tak viem povedal náhodou myslím ani legendárne, lebo si neviem mať. Alebo ice. Dobre, a budeme sa snažiť získať asi všetky veci. Akože myslím, že nie swordy, ale sa zase do 3. sry. A na tomto účte bych sám. Mám. Takže hej. Nebo je to nejaký fruit v tomto. Je tu rocket a spin, ale to nemám. Dobre. Poďme na to. Asi bude stačiť. Akože by bol super vždycky na začiatku. Jednotky a že toto tu rýchlo skipneme. Dobre. OK, ideme na nový quest. Hej, jungle. Začal dá. Tam asi mail a všetko som do defense. Toto nie, že máme také. To ja neviem získavať nejaké tie OP fruity, pravdepodobne. Čiže začne to byť akože ťažký, ale potom to bude ľahšie. OK, monkeys. Opice ideme zabiť. To je zase väčšie level, jak ja. Dobre.
Darkstep by sa hodil. To bolo takú... Elektrik. Potom je získám nejaké fruit. A asi každý deň to budem spinovať asi. Lebo asi. Skoro každý deň. OK. Je slovo 15, môžeme ísť na góly. Nejaký gangster. Gorila. Ale ideme teraz na gorily. Dobre. Ja som rom. Teraz som dosť ľahkú taktiku, že si okolo nich to točíš. Furt. Dobra. Okej. Dobra, posledný quest. Ne, mi chýbajú, dobra, to asi splníme veľa. Myslím, že potom bude level 50 na spínutie. Nebudeme spínúť. Monkey. Dobre, tak sa... Je Budha? No, super. Okay. Zabijeme Gorilla Kinga, to bude za túto časť stačiť, lebo nemám ešte z toho doberateľov, čiže nemôžem robiť dlhšie videá ako toto. Dáme si ešte rýchlo 15 do tohto. A 15 do tohto. Dobre. A skúsime to dať. Neviem, či ale... Teraz začne vybuchať do zeme. Okej, toto je chyba. To mi teda dobre dal. Začneme jednoducho.
Ono tady, dobré. Někdo byl strom, nějaká sneaky taktika. Kdo mi píše na Discord? Dostal také kámo, já jsem dat. Vyhýlíme. Východný hit. Takto. A to jsem úplně jsem koukl. Pojďte snad. OK. Jsem vypoužil tu abilitku. Teraz, či? Rychlostrovnou taktiku, hop. Yes. Dobre, to je asi na všetko, ľudia. Takže ahojte, vidíme sa na budúce. Adios. Dobre, takže ja som tu ešte chvíľku stál a Capek, je to tak, že nejaký nadaný Capek dropol magmu. Čiže to si necháme na ďalšie. Pa, už znova.